presne mieriť. Jaroslav, vy teda sa venujete nejakej streľbe, áno? Nie. Dobre, znamená to, Jaroslav, že vy vyrábate nejakú... Nie. Vlado, nám len ušlo, že už točíme 1. aprílovú? Máme indíciu? Máme, samozrejme. Presne mieriť. Naozaj sa musím... Je zo Slovenska náš host? Áno. Muž, je to muž? Nie. Je to slávna speváčka? Michal, chceš mu to vrátiť? Inkognito. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.